To by chcel tvrdiť, že kultúra v Žarnovici nie je na patričnej úrovni, mýlil by sa. Hodnotné zážitky sa pritom dokázali a dokážu postarať aj domáce kolektívy a jednotlivci. Bolo tomu tak aj v máji v roku 2001. Začalo sa to výstavou výtvarných prác žiakov základnej umeleckej školy. Nasledoval mini playback show, regionálna prehliadka zborov pre občianske záležitosti a výstava Krása dreva stredného odborného učilišťa drevárskeho. Záver mesiaca patril divadelníkom. Deti sa predstavili s muzikálom Dúhová gulička a predstavenie dospelých približuje dnešný filmový príspevok. Divadelný súbor pri pekárni sa po dvojročnej prestávke predstavil s veselohrou Nikomu ani muk. Námet hry vystihuje úplný názov diela, ktorý znie Nikomu ani muk, alebo Čo dokážu klebety. Predstavenie sa páčilo divákom nielen v Žarnovici, ale aj v Hrabičove, v Horných Hámroch, Sľažanoch a Kozárovciach. Naši ochotníci sa s týmto vystúpením zúčastnili tiež regionálnej prehliadky Divadelná Nová Baňa.
Cenou za pozoruhodný umelecký výkon bola spomedzi žarnovických divadelníkov odmenená Mária Trusková za úlohu pani Kertéšovej. Nebude tu málo čas, tu bude dievča. Gumené nohavičky číslo 1. Čo? Ty potrebuješ gumené nohavičky číslo 1? Hej. Počkajte, Dano. Tie vám ja môžem zohnať od sestry. To je dobré, to je dobré. Ďakujem. Dano, tu počkaj. Veľko, tak sa správaš, ako keby si čakal iba telefonické oznámenie porodnice. Dobre, že si pripomenul. Petruška, ktorá porodnica je najlepšia? Danko, nehnevajte sa, vo všeliče som sa stretla, ale toto sa ešte v mojej praxi nevyskúša. Tak nič. Ja som najnovšia obeť. Preložili ma na lehotu. Hodný zber organických hnojív pri svinských výskrniach. Mňa s týmto ňuchom, čo rozoznám 427 vôni bez chemického rozboru. Mňa s týmto ňuchom. Musím vám niečo úprimne povedať. Vidíte, to mám rád. Úprimnosť rád o všetko. No tak, vodička na ošetrenie vlasov. Neosvedčila? No nič to, Danko, nič to. Ja sa vás tiež niečo úprimne opýtam. Povedzte mi, Danko, kedy sa ženíte? No, to prosím však, hej, ešte neviem. Neponáhľam sa. Vy ste ešte nerozmýšľali o tom, že túto vec krátka, že sa oženíte? No nie, pán riaditeľ, viete, ja si myslím, že človek by musel nájsť nejakého človeka, nejakú dušu, ku ktorému a to úprimnú náklonosť. Nezahrávajte sa s mojimi nervami. Večerí banky, prídu hostia, príde minister. Nemá veľa času. Kedy sa ženíte? No, ja ešte neviem. Nejaštite sa mi to, nepočuli ste, že ho hovorila Berkešová? Počul, prosím, pekne. Tak čo vy na to? No čo by to mohol? Berkešová, choďte sa pozrieť do účtárne, či tam náhodou nie som. Dostárne, ja či nie som? Danko, mal by si povedať, že klebety v súvislosti so slečnou Martou Balovou som zavinil výlučne ja, ty, lebo som nerozmyslene táral, kým pravda je taká, že som sa ani len jej ruky nedotkol. To je ono. Teraz to zopakujte. Klebety. Klebety v súvislosti so slečnou Matou. Martou Balovou. Som zavinil. Som zavinil výlučne ja, lebo som nerozmyslene. Som nerozmyslene staral. Pravda je taká, že som sa ani len ruky nedotkol. Vynikajúco. Teraz pôjdete s nami, predniesite sme to tak priateľovi, čo všetkého vysvitne, že to bol omyl. Opäť ideme. Radšej si to zopakujme. Podniku sa o vás šíta, že ste v intímnom pozere so svojím kolegom. Čože? Ha. A čo? Čo tom? To vám Božia služka u vás. Čo to trepete? Ja preto to vám povedal, aby ste to vedeli, aby ste sa vedeli oproti tomu brániť. Ak to nie je pravda, a kto vás o to prosil? Čo je pravda? Vy dobre viete, že ja som mi povedala boj proti šuškaniu a preto každému povieme všetko rovno do očí. A ja kašlem na vás, boj proti šuškaniu. Pane, vy sa do mňa nestarajte, lebo to trvo kúpujete, nie na sefula. A to robí? Veru, hej. Každému poviem rovno do očí. Prestávať ťa niečím o vás! Ale Dani, Dani! Ja!
Uvidíme to v pokoji, v mojej izbe. To ešte dobre na úspe, že sa nevytrete. Vaše izbe? Vy tu už nemáte žiadnu izbu, týmto vám dávam výpoveď. Neprihnite. Od nájomníka nie je možné len to vyhodiť. Ale pán, čože by len nebolo možno, že takýmto nájomníkom, akým ste chodili vy? Nemožno, ale tu možno. Tak tento, kto si vyprosuje, mal si vymyslíte, že ja sa neviem vadiť a že neviem grubej, tak to... Áno, že takým ste chodili vy. Za chvíľu príde môj kajater a zaujím sa so mnou rozprávať. A dovtedy sa odtiaľto ani nepomne. Tak. Nepomne? Teraz čo mám robiť? Mám chodiť pomedzi ľudí a každého si mám zavolať na bok a mám mu povedať, že si nevinná. Ale veď je to pravda. To sú len reči. Samozrejme, reči. To je najjednoduchšie. Lenže máme jedno celkom pekné príslovie. Bez vetra sa nič na strome nepohne. Pripúšť tam, pán riaditeľ, že som bol trochu prstí. Celkom správne. Ale viete... Čo? Bolo by treba vyriešiť tu len stanom Baranom. Máte pravdu, Pálku. Dáme to hneď a zaraz do poriadku. Tá vec nemôže zostať nevyšiť. Priateľko, čo to počúvam? Vy chcete od vás odísť teraz, keď je všetko vyriešené, keď nie je chlebie, nie je ničoho. Pálko, podajte si ruky, priatelia, no, je koniec, je koniec. No. Prvne sa schovám, pán Baran, ten detský kočík. Nebolo to také šúdne. Čo je to tým kočíkom? Čo to má znamenať? No, doniesla som aj cez perinky, prikryvku. Netreba to tu všetko, všetko rozkladať. Koho mám vlastne vypočuť? Mali pôrodnú babu? Celý čas vy tu hráte cirkus, keď opár milo zároveň výstavu. Príde minister, prídu hostia. Bože, a ja nemám prívitaciu reč. Ja mám na týdne. Vari, sa tu stalo niečo také, čo mi ja neviem? Netušíte, o čo ide? Nie. No tak, rozmýšľate. No tak teda... Asi nie, to nie je možné. Asi možné by to aj bolo. To nie je pravdepodobné. Vlastne... Tak uvažím, prečo by to nebolo pravdepodobné? Nie som teda nejaký krásavec, teda nie som mimoriadne pekný, ale... Ďakujem.